Ide teraz o teba a o Juraja. Podľa mňa by ste nemali pokračovať vo vašom vzťahu. Prosím? Áno. A môžem vedieť prečo? Lebo ste mladí a všetko máte ešte len pred sebou. Sa vôbec ani nepoznáte. Chcem, aby si trpela. Toto si myslia aj naši? Že my dvaja k sebe nepatríme? Áno. Áno, a ja s nimi súhlasím. My nikoho názor nepotrebujeme. Máme sa radi, čo to nechápete? Čo sa deje? Otec, ja nechápem, čo teraz riešiš. Doteraz si s tým nemal problém. Podporoval si ma v tom, keď som si chcel zobrať Táňu. Gratuloval si mi. Čo sa prosím ťa zmenilo? Nič. Nič, akurát som sa rozprával s Táňinými rodičmi. Pamätám si, že na začiatku mali s tým problém, ale potom už nie. Veď vidia, že sa ľúbime. Áno, ale my sme starší a máme viac skúseností. Aj keď teraz tomu nerozumiete a nesúhlasíte s tým. My nie sme tak mladí, aby sme nevedeli, čo robíme. Vy nemôžete rozhodovať za nás. Alebo je v tom ešte niečo iné. Čo? Peniaze. To snad nie. Nehovor mi, že nás chcete rozdeliť kvôli tomu. Áno. Áno, aj kvôli tomu. Takže nakoniec sú v hre majetky. Vy ste sa zbláznili? Nie. Juraj, pochop. Keď máš peniaze, tak musíš mať aj zodpovednosť. A ja nechcem, aby si zahodil všetko, čo som vybudoval len tak. Ja keď budem s Táňou, tak to nezahodím. Už vieš, prečo som podporoval tvoj vzťah s Jane? Aby si z našich majetkov mohol vytvoriť ešte väčšie impérium. Áno. Áno. Ale to, že by som bol pritom nešťastný, to ti ani nenapadlo, že? Ja chcem mať vzťah založený na láske. A nie na peniazoch. Myslel som si, že si to pochopil, ale očividne som sa mýlil. Takže pokojne si seď na svojej kope prachov. Ale budeš na nej sedieť sám. Poď. Dnes zostaneme tu a zajtra vybavíme niečo lepšie. Budem hoci kde. Hlavne nech som s tebou. Prečo nám to všetci robia? To bude dobré. Prečo nás stavajú do pozície, aby sme si vybrali medzi sebou a rodinou? Prečo sa jednoducho nemôžu tešiť, že sme spolu? Neviem. Dokázali sme im, že to medzi nami môže fungovať. Neveria nám. Tak nám zostáva len dúfať, že na to prídu sami. A dovtedy nám to budú zakazovať? Ešte ráno otec proti tomu nič nemal. Ja nechápem, čo mu nahovorili, že zrazu tak zmenil názor. Nechcú, aby si im odišla na druhý koniec sveta. A ešte sú príliš hrdí a cítia sa ako chudobní príbuzní, že nemajú toľko peňazí ako vy. Táňa, sme spolu. Aj keby sme mali byť len my dvaja proti celému svetu. Ervin, čo tu robíš? Ako si sa sem dostal? Cez okno, to je teraz jedno. Potrebujem sa zašiť, Táňa. Prečo? Všetko ti poviem, ale musíš ma ukryť. Idú po mne. Kto? Si tu sama? Juraj spí vedľa. Nemôže nás počuť? Nie, kto po tebe ide? Vojenská polícia, možno už aj štátna. Ervin, čo si urobil? Ukry ma, prosím ťa, Táňa, mám si klaknúť. Dobre, poď.
Kde si bola? Na vzduchu. Koľko je hodín? Je neskoro. Nemala by si chodiť takto neskoro sama von. Neboj sa, veď tu poznám každý kút. Nič sa mi nestane. Že si bola za vašimi. Mne sa môžeš priznať. Bola som sa prejsť. Poď sem.